Film Zakázané vzdelávanie oslovil mnohých odborníkov, medzi inými aj Vladimíra Červenáka, životného kouča a etikoterapeuta. Veľmi som sa potešil, tá emócia bola predovšetkým radosť, že niečo existuje vo svete, niečo podobné, čo ja tiež znútra cítim a považujem za dôležité a čo nakoniec aj učím už dlhú dobu, dospelých predovšetkým. A veľa mojich žiakov mi hovorí, že prečo toto nie je v školách? Hovorím, preto, lebo sme to nechceli doteraz. Takže snáď teraz nastáva tá doba, keď si uvedomíme, ako je to veľmi dôležité, ako je veľmi dôležité učiť deti vnímať aj svoje pocity a cítenie, ako je dôležité vnímať sa ako súčasť celku, ako je dôležitý súcit a samotné navnímanie citu. Dneska žijeme v obrovskom zmetení hodnot. Takže ten moment, keď si človek k tomu sadne a uvedomí si, áno, toto je dôležité, lebo to je moja budúcnosť, to sú tie deti, na ktorých každému záleží a ako im to pripravíme, ako ich usmerníme do toho života, ako im nastavíme možnosti, lebo ich vlastne neusmerňujeme, my im len otvárame pole možností, tak potom budú žiť a takí budú ľudia. Dneska žijeme v dobe zmätku v hodnotách. Nápomocný môže byť tento film predovšetkým v tom, že nás smeruje k všímavosti a k láskavosti. A to sú dve dôležité veci, ktoré by mal človek ako zručnosti získať.